Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si ukážeme opravu ďalšieho Famiklónu. Tentokrát tu máme ďalšiu krabicovku, ale nie úplne so všetkým, chýba hlavná polystyrenová výplň. Vidíme, že v krabici je pekne zmotané všetko príslušenstvo. A máme k tomu aj návod. Samotné príslušenstvo a konzola nevyzerajú vôbec v zlom stave, až na pár detailov. Napríklad pištol má zlomený hľadáčik. Štukací test samozrejme nesmie chýbať. Nebolo to najhoršie. Vidíme, že prvý ovládač už videl aj lepšie časy, plast vnútri je isto zlomený a preto nedrží skrutka. Druhý vyzerá celkom v poriadku. Dobre, odložme príslušenstvo bokom a poďme sa pozrieť na konzolu samotnú. Nemá žiadne značné známky používania, žiadne škrabance, takže za mňa je to dosť slušný stav. Maximálne mi nejak nesedí zadný napájací konektor. Poďme si ju rozobrať. Skrutky boli pekne dotiahnuté, nikto v nej ešte nebol. Vnútri vyzerá byť čistá a žiadne známky poškodenia alebo vybuchnuté kondenzátory, niečo zohnuté alebo odtrhnuté. Vyberme si hlavné dosky von a poďme sa pozrieť na ňu zo spodu. A vidíme, že konzola už má zabudované hry, keďže zo spodu má pripajkovaný jeden kartridž. Čo sa týka napájacej časti, znova žiadne známky poškodenia. Vráťme si dosky do plastu pre lepšie uchopenie. A poďme si ju pripojiť na laboratórny zdroj. Hodnoty boli stabilné, ale keď som zapojil konektor, cítil som, že nebude dobre držať, preto som sa rozhodol ho vymeniť. Skúšal som aj, či sa náhodou nezahrieva stabilizátor. Takže prvým krokom bude si očistiť dosku od prachu. Dáme si trošku cínu na každý spoj a potom nahrejeme všetky spolu. A bez nejakého väčšieho odporu je konektor vonku. Odsávame si prebytočný cín odsávačkou.
zvyšok potom ešte odsávame lankom. Teraz máme pripravený priestor na nový konektor, držal tam pevne. Čo znamená, že som mohol rovno len zasunúť a naraz prispajkovať všetky 3 nožičky. Čo ostáva, je len poriadne vyčistiť. Všetko vyzerá byť v poriadku. Samozrejme nebola to taká jednoduchá oprava. Po zapojení konzola nereagovala na ovládače, preto som sa pozrel pod mikroskop na konektory ovládačov. A vidíme, že plošný spoj bol namáhaný a aj časom sa degradoval, a tak spoje a cestičky popukali, praskli. Preto som musel poprepájať samotný spoj konektoru s cestičkou. Vidíme, že v určitých miestach je až priamo nabobtnaný plošný spoj. A takto už vyzerajú všetky konektory opravené, každý jeden spoj nápojený na cestičku kúskom drôtu. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, share a subscribe a uvidíme sa pri ďalšom.